Pellegrini kryje krásny Dankov podvod. A nemorálny. Včera sme sa dozvedeli, všetci, čítam správu, podpredseda parlamentu Andrej Danko nie je tento týždeň v Národnej rade. Zo schôdze sa ospravedlnil, ako dôvod neúčasti od utorka do piatka uvádza web Národnej rady iné pracovné povinnosti spojené s prácou poslanca. Aké pracovné povinnosti má tento týždeň Danko, nevysvetlilo vedenie Národnej rady, čiže Pellegrini, ani SNS. Na oficiálnej zahraničnej pracovnej ceste prezidentský kandidát Danko ako podpredseda parlamentu nie je. No tak sa teda pozrieme na tie iné pracovné povinnosti. Ale ešte predtým by som vám chcel ukázať, keď si chcete kedykoľvek pozrieť, tak toto je stránka Národnej rady a každý z vás si kedykoľvek môže pozrieť, ako sú ospravedlnení v schôdzach, je tam, že účasť na schôdzach, zoznam žiadosti ospravedlnenie, môžete si tam kliknúť poslanca, nájdete si v tomto prípade pána Andreja Danka. Vyhľadať a nájde vám. Čo vám nájde? Andrej Danko z klubu SNS v období od 22. do 23.2., čiže od útorka do piatka tohto týždňa, to je celý pracovný týždeň v parlamente, keďže v pondelok schôdza nie je, si udáva ako dôvod ospravedlenia iné pracovné povinnosti spojené s prácou poslanca. No, tak sa teda na tie iné pracovné povinnosti spojené s prácou poslanca pozrime. A iné pracovné povinnosti Andreja Danka vyzerali takto. Toto by mala byť fotka z útorka tohto týždňa z letiska Viedeň, kedy Andrej Danko nastupuje do lietadla tesne pred 11. hodinou, čo z tohto si viete vydedukovať. A keď chcete zistiť, že kam letí, tak takisto z tej fotky to viete vydedukovať, lebo je tu napísané Time to Abu Dhabi 4 hodiny 56 minút. A time at Abu Dhabi, to znamená, aký je čas v Abu Dhabi, 13 hodín 34 minút to vyzerá, že pred 11. hodinou Andrej Danko v útorok tento týždeň nastupoval do lietadla vo Viedni, do lietadla, ktoré letelo do Abu Dhabi. Plniť si iné pracovné povinnosti. Zrejme išiel v šlapajách kolegyne Šinkovičovej, takisto z SNS, ktorú sme nachytali minulý týždeň, ako teda tam si plnila pracovné povinnosti. Za štátne si užívala luxus. Teda čo ďalšie potvrdzuje, že letel z Etihad, tak čiže Etihad, že letel do Abu Dhabi. Keď jete na leteckú spoločnosť Etihad, na ich stránku, tak nájdete, že každý deň odletajú z Viedne o 11. z Viedne do Abu Dhabi. Takže tento let zrejme teda Andrej Danko využil. No po pristáti zrazu jedna slečna, ktorú vidíte aj tu pred Andrejom Dankom a ktorá má čerešničky na očiach, zverejnila status na Instagrame, na svojej sociálnej sieti, kde má dosť followerov. Neodolala pokušeniu to zverejniť, asi jej kapitán či semafor nedal inštrukcie. Takže zverejnila takýto príspevok, kde je napísané tu dole, zväčším vám to, aby ste to videli aj vy. Moje čerešničky prvýkrát tento rok už na dovolenke a ja nemôžem byť. Toto stojí fakt za toto, si pozrite to slovo, lebo myslím si, že to sú vlohy ako od Andreja Danka rovno, alebo aký išiel, takú našol. Ten povedal, čo to ľudia odtupievajú. A táto napísala, ja nemôžem byť šťastiešia. Čiže zrejme, jej to písal on, to by som chcel slečnu upozorniť, aby mu teda mobil nedávala do ruky, lebo môže to hociako dopadnúť. Každopádne, ona sa chváli tým, že si teda dala urobiť nové čerešničky a že teda prišla ich vyvetrať na prvú dovolenku. Potom dávala aj ďalšie fotografie zo samotnej pláže, z ktorých už možno by ste mohli identifikovať, že kde približne to je, ale samozrejme nedávala si pozor. Urobila si napríklad aj takúto fotografiu, ktorú si na svoj Instagram zavesila. A potom už podľa toho názvu podniku Broadway v Abu Dhabi veľmi rýchlo, na pár klikov, vlastne to miesto, kde tá slečna čerešničková sedela, tak sme identifikovali, že kde sa vlastne teda nachádzajú. Zároveň k tomu pomohlo ešte ďalšia fotografia, kde na tejto fotografii priamo vidíte, že na tom kokosovom orechu je tu napísaný nejaký The EP Club. A tiež, keď začnete cez Google hľadať, že kde by to asi ako mohlo byť a čo by to mohlo byť, tak sa dopracujete vlastne k tomu, že nachádzajú sa v hoteli Emirates Palace Mandarin Oriental. V tom propagačnom materiáli tvrdia, že výstavba celého hotela stála, podržte sa, 3 miliardy
dolárov, 3 miliardy dolárov, to je 3000 miliónov eur. Absolutný luxus. Píšu tam o tisíckach tabú zlata, ktoré boli použité na zdobenie. A naozaj absolútny luxus. Môžeme si možno chvíľku z toho pustiť. Takže do takéhoto hotela práve Andrej Danko teda zatúžil ísť. Keď si pozriete jedálniček, to na ďalšom videu sa dá nájsť aj jedálniček v tom hoteli, viete si tam bez problémov objednať šampanské za 15 000 dolárov. Izba tam stojí aj 20 a viac ako 20 000 dolárov na 7 noci. Predpokladám, že keď si kapitán Semafor nejakú slečnú čerešničku našiel, tak sa určite pochlapil a nebol v tej najlacnejšej nejakej izbe. Takže Andrej Danko by nám mal tie odpovede dať, ako je možné, že on na Hulváta napíše oficiálnu ospravedlnenku, že si plní iné pracovné povinnosti a v skutočnosti je na mimoriadne luxusnej dovolenke s nejakou slečnou čerešničkou v Abu Dhabi, kde pred týždňou zhodou okolností iná jeho stranička z SNS trávila luxusnú dovolenku, pracovnú cestu. A zašívala sa tam za štátne. Takže páni, ľudia tento týždeň si reálne odpracovali v práci. 99% zamestnancov si to poctivo muselo odmakať. Ak by chceli mať koláče bez práce, tak šéf ich vykopne na ulicu. A ja sa pýtam, ako je možné, že šéf, papierový šéf Andreja Danka, Peter Pellegrini, zakryl tento podvod. Lebo Peter Pellegrini o tomto podvode vie. On veľmi dobre ako koaličný partner vie, keďže má Danko ochranku. Tie informácie sme si vymieniali aj my medzi sebou. Samozrejme, vždy sme vedeli, kde sa nachádza druhý človek. Veľmi dobre vie, že jeho zástupca ako podpredseda Národnej rady je na luxusnej dovolenke. Napriek tomu mu ospravedlnil fiktívnu ospravedlnenku, kde napísal, že si plní iné pracovné povinnosti. Nepýtam sa Fica. To je hajzel, ktorý si sám sebe zvýšil plat do 96%, do 5000 eur mesačne. Ten morálku nemá žiadnu. Ale Pellegrini sa tu tvári ako svätý za dedinu. Ale kryje podvod par excellence. Ste nám dlžní odpovede, páni.